Upečte si so mnou takýto vynikajúci chrumkavý domáci chlebík úplne jednoducho. Najprv si v troche vody s cukrom rozdrvíme droždie a necháme vykysnúť kvások. Keď nám takto krásne vykysne, pridáme ho k múke do misky, ďalej pridáme soľ, celú rastcu, vodu a pustíme robot na mierne otáčky a necháme hákom miesiť približne 10 minút. Keď máme cesto vymiesené, prikryjeme utierkou a necháme ho kysnúť 1 hodinu. V priebehu 1 hodiny cesto každých 20 minút takto rukou premiesime. Cesto si vyklopíme na pomúčenú dosku a takto rukou vytvoríme tvar chlebíka. Do pekáča si dáme papier na pečenie, preložíme doň chlebík a necháme podkysnúť. Ak chceme, môžeme si ho žiletkou takto pekne narezať. Pekáč si prikryjeme a dáme piec do rúry na 1 hodinu. Hneď po vybratí z trúby si chlebík potrieme studenou vodou a dáme na mriežku vychladnúť, aby sa nám nesparil. No a máme hotovo. No a vy dajte vedieť, ako sa vám chlebík podaril.